Veronika Remišová opäť raz perlila v parlamente. Zastavil ju však Šutaj Eštok, ktorý jej to doslova nedaroval a pripomenul jej minulosť, za ktorú sa musí Veronika Remišová hanbiť. Bude sa aj zodpovedať? Otázka bola vyžrebovaná, otázka, ktorú položila pani poslankyňa Remišová ministrovi vnútra, pánovi Šutajovi Eštokovi. Pán minister, ako vysvetlíte predražený prenájom priestorov na Štefanikovej ulici? Ako prebiehal výber budovy? Ako ste určili cenu? A ako je možné, že viac než 13 miliónov eur končí opäť pri skupine firiem, ktoré zarábajú pri nominantoch vašej strany? Prosím pána ministra, aby odpovedal na položenú otázku. Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Vážené kolegyne, vážení kolegovia poslanci, beriem tento inštitút kladenia otázok ako absolútne legitímny a v demokratickej spoločnosti nevyhnutný, pretože je to úplne správne, že sa poslanci majú pýtať predstaviteľov exekutívy na jednotlivé otázky a je úplne legitímne, že sa práve poslanci opozície pýtajú predstaviteľov vlády, lebo sú tu nejaké kontrolné mechanizmy, ktoré sú dôležité. Považujem sa za rovnako dôležité, aby sa pri zodpovedaní jednotlivých otázok nastolila aj téma, kto sa tú otázku pýta. A pri tejto konkrétnej otázke, dovolte mi pani poslankyňa Remišová, je paradoxné, že takúto otázku sa pýtate práve vy. A vysvetlím veľmi jednoducho, prečo to tak je. Pretože keby sa to pýtal hocikto iný, OK. Ale práve vy, pani Remišová, ktorá ste niesla zodpovednosť za to, kde sa Slovenská republika dostala za 3,5 roka, a práve vy, ktorá máte dve možno prívlastky za vaše vládnutie, to, že ste absolútne nekompetentne riadila rezort informatizácie, nekompetentnejší už bol iba Igor Matovič, a to, že máte najznámejšiu kauzu, ktorá sa týka práve výberu nehnuteľnosti. Bola ste to práve vy, ktorá sa preslavila počas vášho ministrovania týmito dvomi vecami. Vy ste ani za 3 roky nebola schopná vysvetliť prenájom bývalej najvyššej budovy v Bratislave, kde ste presťahovali nielen ministerstvo, ale aj Národnú agentúru sieťových služieb. Ak by ste náhodou stratili pamäť, pani Remišová, tak vám to pripomeniem, že práve za vášho bývalého ministrovania sídlili v budovách, za ktoré by štát za 10 rokov zaplatil 31 miliónov eur. Vy ste však prenajali priestory od určitej finančnej skupiny na Patronke, za ktoré ste zaplatili takmer 1 milión eur a potom ste nejakou zvláštnou konštantou vyrátali, že prenájom polovice bývalej najvyššej budovy v Bratislave budete takto šetriť. V skutočnosti iba na nájomnom zaplatí štát vďaka vášmu skvelému obchodu o 10 miliónov eur viac a za 15-ročný nájom by podobnú budovu štát mohol aj postaviť. A to už nehovorím o tom, že ste do novej budovy cez bez verejného obstarávania od jednej firmy nakúpili už tak legendárny predražený nábytok, pani Remišová. Rokovací stôl, ktorý si asi osobne vyberali, stal 14 000 eur, sedačka za takmer 9 000 eur, pani Remišová, ale aj vešiaky za 125 eur za kus, pričom podobné sú v známom obchodnom dome s nábytkom za 25 eur. Pani Remišová, ak vy sa idete pýtať na predraženosť, tak prosím, najprv sa pozrite do zrkadla na váš rokovací stôl za 14 000, za sedačky za 9 000, za vešiaky za 125 eur, kde na trhu stoja 25 eur. A to nehovorím ani o leňoškách pre vodičov, ktoré museli mať vyslovene čierne, matné a kovové nožičky a presné rozmery, len aby ste dostali tie najluxusnejšie, rovnako ste ich kúpili od firmy, ktorá predávala tento luxusný rokovací stôl. Pani Remišová, poviem vám, prečo ministerstvo vnútra potrebuje priestory, veľmi rád, ktoré ste mimochodom ako ministerka niekoľko mesiacov platili, hoci boli prázdne. A to len preto, že ste nedokázali ani tú budovu, v ktorej ste sedeli, tak vypovedať tú zmluvu, aby to bolo v termíne. Ale ešte preto im vám pripomeniem, nakoľko ste expertka na výber luxusných priestorov, aj luxusné priestory, ktoré ste v Košiciach prenajali pre vašu štátnu firmu Slovensko IT, ktorá už takmer odišla do krachu. Pre informatikov, ktorí mimochodom
Ste 8 mesiacov nedali žiadnu robotu, len kráľovský plat 3000 eur. Čo by za to dali iní občania Slovenska? Boli väčšinou na home office, ale priestory sa im zaradili pariádne, pretože len za rok v business centre v Košiciach ste tam zaplatili 240 000 eur, pričom po nástupe nového vedenia do Slovensko IT nový generálny riaditeľ, pán Olek, sa vyrokoval za rovnaké priestory polovičnú cenu. Tak sa teda pýtam, pani Remišová, z tých 240 000 išla polovica vám, alebo Igorovi Matovičovi, alebo komu? No a čo sa týka uzatvorenia nájomnej zmluvy týkajúcej sa nebytových priestorov na Štefaníkovej ulici, ktoré vás tak veľmi zaujímajú. Áno, rezort vnútra nie len... Ďakujem pánovi ministrovi, uplynul vám čas na možnú odpoveď, ale pani poslankyňa sa prihlásila s doplňujúcou otázkou. Chcem len upozorniť, že má na ňu 2 minúty, nech sa páči. Pán minister, vy ste všetok svoj čas použili len na to, aby ste útočili, aby ste používali osobné útoky, ale to vy ostatne robíte vždy. A fakty vo vašej odpovedi absolútne absentovali. Tak ja vám teraz poviem tie fakty. A tie sú ľahko dohľadateľné, lebo sú zverejnené zmluvy v centrálnom registri zmluv. Takže za koľko sme si za kancelárie, za koľko sme prenajali kancelárie my? Za 10,71 eur za meter štvorcový, za koľko ich prenajímate vy? Za 18,85 za meter štvorcový, o 43% drahšie. Za skladové priestory sme my zaplatili 4,29 eur na meter štvorcový, vy platíte 7,90 eur na meter štvorcový. A za parkovacie miesta my sme vyjednali cenu 85 eur za jedno miesto, aby teraz, podľa zmluvy, ktorú vy ste uzatvárali, platíte ich takmer raz tak draho 150 eur za meter štvorcový. Ak by ste vy uzavreli zmluvu za tie sumy, za ktoré som uzatvárala zmluvu ja, tak by ste len na tomto jedinom nájme ušetrili 5,8 milióna eur, ktoré by napríklad mohli ísť na... pre ľudí, a ktorí boli postihnutí povodňami. V ostatných bodoch absolútne klamete, len opakujete starú obohranú pesničku vášho kolegu Richarda Rašiho a buď neviete fakty, alebo si neviete dohľadať zmluvy. Takisto nie je pravda, ako váš kolega Richard Raši znížil cenu za priestory v Slovensko IT, pretože tam si prenajal len skladové priestory a kancelárie ostali na tej istej sume. Takže pán minister, skúste odpovedať na tieto fakty, skúste odpovedať presne na otázky, ktoré sa pýtam, pretože to je podstata inštitútu otázok v parlamente, nie je to, že vy tu budete rozprávať ľuďom rozprávky. To si môžete rozprávať na vašich tlačových konferenciách. Teraz odpovedzte na otázky, ktoré boli položené. Ďakujem. Pán minister, máte slovo na odpoveď. Pani Remišová, ja viem, že fakty pokazia každú dobrú debatu, ale vo vašom prípade ste sa nevyjadrili k tým sedačkám luxusným za 9000, za stolom za 14000 a ďalšiemu nábytku, ktoré prirodzene tú cenu nájmu vám navýšia. To by ste museli, hádam, vedieť, ako aj odborníčka na DPH a iné veci, že to tak jednoducho je. Takže operujete s číslami, ktoré sú absolútne neporovnateľné. Pani Remišová, nečudujem sa, nedávam to vám za vinu, to je iba holá nevedomosť. Čo sa týka výberu tejto budovy, na rozdiel spornej, na ktorú sa pýtate, na rozdiel od vás, to nebolo žiadne pokutný výber, kde ste oslovili nejakých troch maklérov, aby vám urobili takúto veľkú súťaž. Ale vzhľadom na to, čo som nedopovedal, v akých priestoroch sa nachádza ministerstvo vnútra, že naši nielen úradníci, ale aj policajti a hasiči sedia v rozpadnutých budovách, tak preto sme potrebovali presťahovať ľudí z budovy na Drieňovej a na Hrobákovej, kde už pomaly vypadávajú okná, kde im tečie na hlavu, nie preto, že tam boli nejaké prívalové dažde, ale preto, že v takom katastrofálnom stave ostali budovy a pán Mikules nemal absolútne na tých záujem žiadny. Preto sa urobila štandardná verejná obchodná súťaž, kde bola vybraná medzinárodná spoločnosť, ktorá urobila prieskum trhu, pani Remišová. Nie nejaký náhodný maklér, ako ste vyberali vy, ale medzinárodná uznávaná spoločnosť, ktorá sa v realitnom trhu pohybuje na viacerých trhoch, nie len na Slovensku, ale aj v rámci sveta, CBRE. V rámci tohto realitného trhu bolo urobená súťaž v rámci zadaných preferovaných kritérií, ako je lokalita, kvalita ponúknutých priestorov, rokolaudácie ponúknutej nehnuteľnosti, cena za prenajom nebytových priestorov. A ministerstvu vnútra boli ponúknuté 4 objekty, ktoré v tom čase boli na trhu. A ponuka od tejto spoločnosti
s objektom Business Garden Štefaníková 15 bola vzhľadom k najnižším možným kritériám najvýhodnejšia, pretože bola najlacnejšia cena aj v rámci kontribúcie, pani Remišová. Tam sa nebude kupovať sedačka za 9, ani 10 tisíc, ani drahé konferenčné stoly. Preto ten nájom je taký, ako je, a je najnižší v rámci 4 ponúk, ktoré tam boli urobené. Ďakujem ti za sledovanie. Čiže ak sa chcete baviť o procese samotnom, tak najprv like, treba naštudovať odber, fakty, pani Remišová. Ja chápem, že ak vás niekto usvedčí v priamom prenose z klamstva, nedokážete ho vyvrátiť a tie vaše spomínané sedačky sa s vami budú viesť celú politickú kariéru. Bodaj by toto bol ten najmenší problém. Ten najhorší problém je, že ste rozvrátili aj celú slovenskú informatizáciu a toto, čo tu teraz robíte, je iba prekryť.